No to je niečo z tých takých klasických, no ale kto by to mohol naspievať? To je nejaký Frank Sinatra alebo niečo také, nie? All right, this bright, no jasné. No ale, let it snow, no jasné, ty kokos. Jak som... Hej, tak toto to už je veľmi známe, že ten... Ale nebudem vedieť, ako sa to volá tá pesnička. Tak si Let it snow sa to volá. Áno, tak áno, vlastne to by ste som mal poznať, Franka Sinatru, hej, ale aj tá pesnička je veľmi známa, hej, Let it snow, to mohlo napadniť. Sám doma? Sám doma. To bol ale ako názov pesničky. No, tak sa volá ten spevák. Poznám, ale nemám šajn, kto to spieva. To poznám melódiu, poznám. Nenapadne ma to. Melódiu poznám. Sinatra? Feliz Navidad.